dnešnom videu. Toto video je druhá časť vlogu. Sme tu znova a som rozdelil jedno video na dve časti, lebo by to bolo zbytočne dlhé. A nech je to aj pre vás ľahšie to rozdeliť. Stále mám teda Hayminera, čiže mám rovno pickaxe, ale neviem, či už mi to asi nedalo ten totem, no. Okay. Rovno ideme do stredu. Vlastne musíme dať čo kúpiť aj do stredu za tým týpkom. Armor a máme pickaxe, to nevadí. Armor je základ. Máme pickaxe. Už si tu začínam expandovať. Idem s ním na nich. Idem mu pomôcť. Pekne. Oni sú tu pekne fajtia. Ja sa tu pripojím maximum. Hehehe. Nezabudol bloky kúpiť. No tak GG. Nie. Ja to si mohol aj meč kúpiť. Dovidenia. Tak toto bolo vtipné, ja som tam proste uprostred. OK, ty si náš. Teba necháme tak. Ja som si tam proste uprostred onej fajtu, som si tam proste pekne kúpil bloky a zdrhol som. Ja páni, toto bol najviac najvtipnejší moment asi, ak sa mi zatiaľ stal. Proste uprostred fajtu, len tak proste, že. A ja som si na čo kúpil drevený meč. Ja som fakt šikovný. Taká čistka sa nedá kúpiť náhodou. Určite sa bude dať. Tu by mala byť. Áno. 2 goldy za čistku, ok, vy ste. Už idú na nás. No tak máme plno. Tak toto je zaujímavý fight. Ok, my sme to obránili. My sme to len tak obránili. Som si myslel, že už máme potom. Okay. Sme ich na nich a tak. Teraz stratili veci. Okay. Tu idú tiež do seba bomby, chlapci. Nerad vám to kazím, ale pripájam sa ja. Ideme na to silnejšieho spoločne. Ty máš malo HP, ja viem, ja to od tebe viem. Nedojdeš. On si dal takto. Ty si tu nebudeš dávať zlaté jablčka. Hej, tak dvaja, no tak toto není pekná férovka, toto není pekné. Toto není férovka, chalani. Tu polhápka sa musím pekne dohýlovať. To som prešli. Kúpime si steak. Yummy. Ideme do akcie. Túto hru ideme vyhrať, dámy a páni, sme o jedného je nás viac. Máme značnú výhodu. Takže, dámy a páni, víťazstvo je naše. No, my tu spravíme trošku šaramatku. Dobrý. Toto je iný tým. Ale je tu takto, nie, on má, toto som spravil, veľmi zle, to som spravil. On mal full iron. Ja to lúznem, ako sa poznám. Ja to dáme, pani, ako sa poznám. To je on. Ale prosím, bro, snažte sa, lebo toto je rýchlo. Poď, kupuj, rýchlo, bloky, rýchlo, random bloky. Potrebujeme ísť tam, pomôcť tohto tu poraziť, lebo ten, keď sa pekne buglo, mi fajtu idú do seba. Idem jasne do neho. Hej, ja si podám teba. Nie, oni boli na mňa dvaja, tak ale.
Sme v značnej nevýhode. Toto ešte môžeme prehrať. Máme obrovskú šancu. Komu tam je náš týpek pekne vyzbrojený. Tam týpek, jakže nám nepomáhaš tam, halo. On proste má všetkých na saláme. Proste som dačo. Som si kúpil mrkvu z nejakého záhadného dôvodu. OK, bro. Poď nám pomáhať. Kde je? Tam je ten týpek. On nám proste... sa lagol Minecraft. OK. Pekne. OK. Už idú po nás, takže... OK. Nie, nemám bloky. No, u nás majú typci dobre vybavenie, ale potrebujeme pomáhať. Nie, my tu máme obsidian, ale chlapček. To si nečakal, čo? Kebyže mám búra, ideme. Do neho kombo. Keď prehrá, tak je to naša free výhra. Ale jasné. Ok, on nás proste porazil. Ja idem do neho, aj tak to je jedno proste. Nechcem upgradeovať oni. Tam tu nižím ničiť potom. Som pol HPčka. Zúfal do neho idem proste. Pol HPčka. Do neho proste idem aj tak. To mi je jedno. My sme prehrali, dámy a páni, všetci nás majú. Týpek nám proste na saláme. Ja bežím preč. A s Bohom. Sa tu lúčim. Nie, nevšímajte si ma. Ja iba zdrhám. A tu je ďalší. Z diamantu. Ono. Ten žltý tam ide. Pre nich. Musíme ísť do neho riadne. Áno, pekne, chlapček. Pekne sa ti to podarilo. Teda. Ty tu nejdeš ničiť, chlapček, áno? To tu nejdeš ničiť. To napíname. To je otázka všetkého. Nemám nič. Mám pár hápek. Musíme sa dohealovať. No áno. Preto tu musíme sa zregenerovať. Lebo sme na tom veľmi zle. No a posledná nádej si ešte rýchlo čo kúpiť. Tváriť sa, že tu nie som. Kedykoľvek môže prísť nepriateľ a to je koniec. Takže kúpiť si čo najviac jedla a dovidenia. Ok, pekne si kúpime stejky. Je to 1v1. Tam musím ísť pomôcť teammateovi. Takže nejdeme si pre jasnú výhru. Oni sú na neho dvaja. Nie, oni určite majú lepšie veci. My sme v Kelly, my sme to prehrali už teraz. Chudák, poď. Ja idem sa skrývať. Idem do nich. Zozadu, ja idem na nich. Zozadu, poď. Ja som... OK, dámy a páni, druhé miesto. Ideme ešte raz. Dámy a páni, že máme už za sebou pekne hry. Akože celkom... Ideme ďalšiu hru. OK. Kde sú Irony?
Toto musíme vyhrať, som si povedal. Proste ideme to vyhrať. A keď tu máme tohto typka, ktorý neviem, ako bude hrať, takže... Som mu tam ponáhol tomu typku i na pomoc, tak... Ešte pár blokov. OK, toto by mohlo stačiť na U. Sa cítim ako na citoxiene proste v prvých, teda nie na citoxiene, jeda. Dámy a páni, z toho servera vydám aj video na Hoplit. Tam je, že prvé 2 minúty sú tie najväčšie fighty proste. No ešte, ak nerátame koniec, hej, to je aj to, ale proste začiatok koniec, najväčšie fighty. OK, my ideme si iba pre jednu vec. To je toto. Keď sme si pekne išli, my máme meč, hej. Takže na mňa tu kto určite vybehne, najmä tí Ocean. Tí sa nezdajú. Musím bežať tu, lebo tu je proste najlepšie. OK. Ja si dole mám pekný tučný balíček, takže to nesmiem teraz lúznuť, lebo to bol pre náš tým pekný pokles. Musím ísť veľmi opatrne. Už jeden z tým normálne stihol byť vyradený prvý tým. A mám tu dámy a páni veci, takže upgradeneme. OK, potrebujeme ešte ďalšie goldy. A máme diamond, takže si môžeme kúpiť shop. Diamond sword na začiatku, dámy a páni. Je to trošku zakázané. Ja by som povedal, že ani že nie. Tak keď stihnete ísť proste prvý. OK. Skúpim pár bločkov. Vlastne obostoval nám vôbec niekto vajíčko. Tu máme rovno. Zase to trošičku laglo. OK. Upgrade. Pekne. To je veľmi zaujímavá hra. Toto. Môžeme ešte viac upgradenúť. OK, to už fully. Väčšina mojich vecí, takže ne, ešte toto. A chcel by som vedieť, že je náš egg. Kde je náš egg? Tu je. Jeho tu chcem pekne. On je na druhej strane. OK, on je pekne vystavianý. Takže my ho takto tu. Skôr by sa malo horšie ničiť. Takže toto je už predpoklad na celkom vydarenú hru. Neviem. A tak fialová je moja obľúbená farba, ak by ste chceli vedieť. Tak obľúbená farma, to nebude žiadny lúz, predsa len. Pekne. OK, toto je tiež fully. Náš tým sa rozbehol. Ale ja mám zlý armor. Treba napraviť. Ale môžeme si kúpiť kompletný chainový. A dať si aspoň čisto ironový, výborne. OK. Sme pekne vybavení. Môžeme ísť na stred a nespadnúť, to bude základ teraz. Lebo celá snaha je v carry, ale moja klávesnica je rovnako na tom ako myška. Spočená, ale že brutálne. Na strede sa hrá o dosť diamantov. Ajajaj, títo tu si povedali, že si troška upgrade. Ale... Ja mám diamantový meč, kebyže chceš. No a teraz... Aj on má. OK, bežíme naspäť. OK, on má trošku prekvapil, on má lepšie veci ako ja. Nech teraz nejde sem, lebo náš tým... Najmä, ako som hovorila, táto tu základná postava, neviem, jak sa teraz volá. To je jedno, ale tá... Vyzerá, že niektoré veci má na saláme, doslova.
Toto bude východnejšie, alebo ešte dokonca toto. Už iba také daj mohli si zohnať. Pekne, OK. Niektorí si tu budú celú pevnosť a my konečne máme na poriadny luk. Výborne, ale ja to zase myslím, ako sa to tam môže. Kušu, alebo Power 3. Power 3 bol lepší oveľa. Teraz sme dobre pripravení na nich. Toto je perfekto. Môžeme ísť z diaľky na nich. Máme dosť veľa šípov. 1,5 staku. My ich pekne môžeme teraz nepríjemňovať, ale zráte, že tí oranžoví sú pekne pod nátlakom. A už ide jeden z tých. My sme tu pekne takýto uzavretí, to sa samozrejme vždy oplatí. A počkajte na ten správny moment. A potom superovia zistia, že sme pekne vybavení. Takže, teammatei tu nemajú skoro nič a ja tu mám extrémne perfektnú výbavu. Dáme si to do druhej ručky. Neviem, prečo rozmýšľam ako zdrobnenina, ale OK. Niektorí sa aj snažia upgradovať. A toto týpka nám tu z nejakého mýtického dôvodu stavia veže. Neviem, na čo to je dobré, ale hej, aspoň vyzeráme giganticky. Hej. To zase musím uznať, vyzeráme dosť ako keby dobre, že asi preto si skoro logicky vybrali tých ten iný tým, ktorý to. A už by to za chvíľku mohlo skončiť, by sme mohli zdať nejaký útok. Ideme full iron. Za chvíľku pojeme teda taký atak, len neviem, OK, táto tu týpka sa rozhodla, že si teda konečne kúpi dačo normálne. OK. No. Ale ja by som im ešte mohol dať pár diamantov. Nie som skúpy človek. Toto pekne opravíme. Berte si to, je to vaše. Už pekne. Ona tu opravuje cesty. To by sa zišlo aj nám na Slovensku. Tá hráčka by sa mala presťahovať na Slovensku. Pekne to tu. OK. Pekne. Pekne. Je to nejak divne strieľa. On ma chce podkopať stýl. Som to ale nepodaril. OK, už je to celkom dlhá hra a zatiaľ teda pekne nudná. By to bolo aj ukončiť len. Veľmi OK, skúsime. Nie, to je môj. On ide pekne na tých tam, takže my mu ideme pomôcť. Hádam, títo tu dvaja nedokafrujú tú obranu. Kebyže prídu ešte tí orange. Tento týpek vyzerá, že by chcel aj na nás ísť. Bruch. Tak môže písať bruch, koľko chce. Je mu to na 3 veci. Všetci majú obsidiánovú obostavbu. OK. Zatiaľ teda nič. Ja som zabudol na základnú vec. Ako som mohol zabudnúť na jedlo. Tak ja tu hrám už neviem koľko. Ja som zabil kúpiť nejaké jedlo. Keď obostaviame si asi najviac. Tam bola nejaká diera. To by bolo celkom aj zafixovať, si myslím. Tu je taký nepríjemný void. Aj tu všade. Musíme pekne fixovať cesty, lebo void je teraz mimoriadne nebezpečný.
Golden apple by som si dal. Toto. A jeden cake. A to si myslím, že by mohlo byť aj taká dobrá výbava. Toto prehodíme a môžeme tu rovno dať jeden nejaký cake. Ironový chrome pickaxe sa bude hodiť. OK, je tu takto. Nie, no. Tak, dámy a páni, vidíte? No a všetko je v keli. Lebo ja som... Vidíte, ako sa veľa rýchlo eliminoval. Dámy a páni, toto bol fail, proste za pár sekúnd nás zlikvidoval týpek. Proste celý tým, no ešte jeden tam tak, kde je. Dámy a páni, toto bolo všetko a dovidenia.